Мне тут так мерзко. Вона коли жила, так ми си факт не були близькі. Я ж її наозаї не мала рада. Але так не говор. Мали сте се ради. Таким свойським способом. Ано, стали сме се провокували, а лізли сме си на нерви. Но, веде, то є встях. Тераз би се ми найраче й обіяла. A toto trvá už 3 dny. A všetko som skúšal. I som ju utešoval, i som ju hladkal, i som jej vysvetľoval. No, i nakričal som na ňu. Áno, pre všetkých je to veľmi ťažké. Chuňa babka. Lidka. Odchod blízkej osoby je šok. Úplne to chápem. Ale ako mohla toto sebe urobiť? Veď ona bola vždycky taká plná života, ako... Tak to neviem. Tiež sa na to pýtam. To je zvláštne. Ja som si myslela, že otec Boh už má názor na všetko. Dokonca aj na to, čo sa ho vôbec netýka. Dobre, možno by ťa mohlo utešiť, že to bola Zorkina voľba. Rozhodla sa preto sama. To má byť útecha? Teda... Určite to bolo pre ňu ťažké. Dobre, toto nám vôbec nepomáha. Dobre, ale ona žije! Žije? Jej duch. Áno, takto je to, že jej duch, on stále žije, je tu s nami a aj navždy bude. V tomto dome? Tak. Ja sa strašne bojím duchom. Ja sa strašne bojím duchom. Ale veď počkaj, toto sú absolútne hlúposti. Takto som to nepovedal. A čo si chcel povedať? No veď chcem... Takto, my kresťania veríme, že duša ostáva žiť aj po smrti. Už ide hovorí. Nikde pre. Dobre, otec Boh, už ďakujeme za vašu duchovnú podporu, ale ďalej to zvládneme sami. S Bohom. Ale... No, tá jak? Podarilo sa? Tak robil som, čo sa dalo. Jo, ďakujem, oči, ďakujem. Ja neznám, čo by naša rodina robila bez vás. Ale vieš čo, radšej tam ešte nechoď. Lidka musí spracovať moje duchovné rady.